sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. Keďže si nezakladáš na materiálnych veciach a super cool, máš rada super cool vecičky, tak som sa rozhodol tento rok, že ti na tvoje narodeniny pripravím takýto super cool darček a spoločne s Mišou sme posúvali týchto všetkých ľudí, ktorí ti takouto formou zagratulujú. Takže poďme sa na to pozrieť. Happy birthday, milá Lucinka. Happy birthday to you. Haló, haló. Takže, milá Lucinka, prajme ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Nech máš vietor v chrbte, slnko v tvári a nech sa vám aj s Miškom Kaďom spolu v živote len a len darí. To ti želá rodina Jankovičovcov, Majko Lidunka. a Arturko. Ešte Ahojte. trošku. Čau. Všetko najlepšie, ľudská. Kača ti posiela pusinku. Na tento vianočný čas aj všetko najlepšie do nového roka. Všetko dobré. Želáme ti veľa zdravia, lásky kopec tiež, k tomu hrbu šťastia, aj keď zostarneš. Všetko najlepšie, ľudská. Lucia, najlepšie Rozdielne. žečenia. Urodzinowe. 100 lat. Ciao Lucy! Happy birthday! Happy birthday! Greetings from Slovenia! Turn around, show them the snow. Ooh. Kisses! Ciao ciao! Hi Lucy, happy birthday. Sending you birthday wishes from Manly, Australia. So I'm living just about 20-30 minutes north of Sydney right now. Super nice day outside, about 25 degrees, not too hot at all. I don't even know where you are in the world right now. I guess I haven't been keeping up on Facebook. Wherever you are, I hope you're having the best birthday ever. Really miss you. I wish that we could meet up sometime. It'd be super sweet to meet up and cross paths in our travels. I just want to tell you that you're one of the most inspiring people to me. Whenever I see your posts of you traveling and all your different adventures you're having, all the photos, makes me a little bit jealous. But now I guess I can say that I'm a little bit similar to you in the sense that I've gone out and went out of my comfort zone and I have left home. So I just want to say that you continue to inspire me and I hope that you do great things in 2016. I would imagine it's going to be a big year for you, probably lots of new adventures coming your way. Many new travels planned, hopefully one to see me. Bring that brother of yours, want to see him as well. Miss you guys so much. So I hope you have the best birthday ever. You deserve it. You are awesome and I miss you and I love you. Talk to you soon. Bye! Lucia, ja a moje rybičky ti prajeme všetko najlepšie. Všetko najlepšie, Luka, aj ti krásne narodeniny z Čierneho vrchu, aj z Výhľadov, aj z Inverziou, aj z 300 miliónov. Nech sa ti darí. Nech sa ti darí a poslúchaj Mišúka. Pokiaľ ťa ľudí. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá ľudská. Happy birthday to you. Drahá Lucy, prajeme ti k tvojim narodeninám veľa zdravia, Lásky. a všeobecnej radosti zo života. Všeobecnej, dobre. Hlavne nech ťa nikdy neopúšťajú tvoje skvelé kreatívne nápady. A aby ťa neopúšťala energia ich aj realizovať. A dúfame, že sa stretneme na ďalších skvelých výletoch, ako bol ten posledný. Takže
Všetko najlepšie. Čau. Hey, Lucinka! I wish you a happy birthday. Keep your beautiful smile. Bisous. Happy birthday, Lucy. Čau, ľudská. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám ti prajeme z Banskobystrického Vianočného námestia. Lucy, feliz cumpleaños. Všetko najlepšie. Dígale, Filip. Feliz cumpleaños, Lucy. Aj Luisa Pálenka sa pridáva k húfu videorobiacich ľudí, ktorí toto robia len pre tvoje narodeniny. A prajem ti, Lucinečka, takto neoriginálne a jednoducho všetko najlepšie k narodeninám. Ostaň taká, aká si, taká super, usmievavá, už sa niekde usaďte s tým Mišom. A verím, že túto zimu, aj keď si rok staršia, že ešte dáme nejaké tie spoločné aktošky a aj skialpy. Ahoj ľudská, dneska sa ti prihovárame takto netradične. Tu je Marek a tu je Laura. K tvojim narodeninám ti prajeme všetko. Najlepšie. Aby si bola Zdravá. šťastná, Plná radosti. veľa lásky a aby sa ti splnili všetky tvoje tajné sny. To ti prajú Marek. a Laura. Ahoj! Milá Lucia, prajeme ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Pozdrav zo Švajčiarska. Najlepšie k narodinám, Lucia, a ešte veľa nových dobrodružstiev. Všetko najlepšie, ľudská. Nech máš Vianoce každý deň a nech ťa sprevádza každým týmto dňom aj Božie požehnanie a veľa lásky tebe a okolo teba. Čau! Salut ma petite Lucie, ben voilà, écoute, un petit message pour te souhaiter un très joyeux anniversaire, je te fais de gros bisous. J'aurais aimé te dire tous en slovaque, mais bon, tu sais, moi, la langue slovaque, je l'ai surtout pratiquée autrement, on va dire, donc voilà, je te le fais en français, mais ça change rien. J'espère venir vous voir très bientôt, ou qu'on se revoit dans un futur proche. Voilà, je vous fais de gros bisous, à bientôt. Lucy, prajeme ti všetko najlepšie k svojim narodeninám, aby sa ti splnilo všetko, čo si ty budeš prijať. Všetci hlavníčkovosti stolcovci a Míruško posiela pusinku. Takúto veľkú, takú veľkú, takú veľkú. Tak ti baví, Lucy. Všetko najlepšie. Ahoj, Lucy. Ahoj, Lucinka, prajeme ti všetko najlepšie k narodeninám, veľa šťastia, zdravia, lásky, úspechov, pri hľadaní novej práce, aby si našla takú, ako si praješ, veľa splnených snov a nech ťa Miško poslúcha aspoň tak, ako doteraz. A posielame pozdrav, odkiaľ to máš najradšej zbor. Happy birthday! Happy birthday! Hi Lucy, happy birthday. I wish you all the best, happiness, health and very perfect life with Miško, okay? Bisous. Čau Filka, prajem ti všetko najlepšie, zdravie, šťastie, lásku, úspechy, veľa cestu, ešte viac ako doteraz, užívaj si život a šťastný nový rok! Bonjour, my sister. I wish you a very happy birthday. I hope to see you very, very soon. Bye. On l'aurait dit ou pas? On dit au contraire parce que là... Bon anniversaire, Lucie! Arrête tout, ça va. Ti všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, aby ťa Miško poslúchal a aby sa ti darilo. Čau Filka, vraj máš narodky, tak všetko najlepšie ti prajem, nech sa ti darí, nech ťa všetci majú radi a nech celý svet raz tebe patrí, pretože ty si
Super girl. Bye Muzungu. So, hello Lucka. Me, Bono and Irish Sheep are wishing you a beautiful day on your birthday and whole beautiful year of your life. I hope you are going to enjoy all the beautiful day in the mountains with snow or in the mountains without snow, but definitely in the mountains with friends, because with them you made the great memories. And I also wish you a lot of freedom to do what you like during the days of Africa when you were so hot. So be happy and never lack of adventure. And now I'm going to lit the candles, so think of the wishes you want to make. Oh my god, Bono, where is the lighter? No, this is not a lighter. I don't have the lighter. So let me make some mess here. My tongue is burning. So make a wish and 3, 2, 1, go! Happy birthday! Joyeux anniversaire le tien de la montagne! En fait non, c'était une blague. La montagne elle est dehors, mais y a pas de neige. Gros bisous! Lucia, chcem ti poblahoželať všetko najlepšie tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia a mohla si vidieť tuto všetci ľudia, čo ti popriali, sú rozložení po celom svete a jediný kontinent, ktorý ti chýba je čo? Antarktida, preto dúfam, že teraz 2 roky s Myšom porobíte a aspoň viete, kde máte ísť, aby ste aj tam mali nejakých známych a aby keď budem zo pár rokov robiť možno podobné video, aby tam bol niekto aj z Antarktidy, aby som mal všetky svetadiely a kontinenty. Ahoj Luci, chceme ti touto cestou zablahoželať všetko najlepšie narodeninám, veľa zdravia, šťastia, úspechov v osobnom a pracovnom živote a veľa lyžiarských zážitkov na skialpiových lyžiach aj s rodičmi. Ahoj. Lucia, ti prajem kujavicu šťastia, vichricu pohody, lávu radosti, len malú vločku všedných starostí a hlavne lavínu zdravia a lásky. To všetko ti prajeme k tvojim krásnym narodeninám od maminy a ocina. Ahojte. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas. Oh, sorry. I lost my English. Who I am? Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Jacotte, joyeux anniversaire. Plein de bisous, plein de bêtises avec Mishko, beaucoup de bêtises avec Mishko. Maintenant tu as l'âge, tu es vieille. Je vous embrasse, à bientôt, bisous. Ahoj Luci, všetko najlepšie k narodeninám, aby si bola šťastná, zdravá, vysmiatá. Všetci ťa máme radi, nech vám to s Myškom vychádza. A tak. Ahoj ľudská, všetko najlepšie k narodeninkám prajem. Hlavne, aby si bola zdravá, šťastná, aby sa ti splnili všetky sny a dúfam, že sa ti podarí ešte ísť niekam do Afriky alebo niekam pomáhať, lebo to si myslím, že toto je najlepšie a to je najobľúbenejšie. A držím palce s Myškom, nech ste stále šťastní a zdraví a nech pobehajte ešte celý svet. Dúfam, že sa čoskoro vidíme. Pa, pa. Drahá ľudská, prajeme ti všetko najlepšie k narodeninám, aby si bola po celý rok zdravá, šťastná, aby ťa Myšo ľúbil a tiež veľa nových dobrodružstiev v novom roku 2016. Pačko! Čau! Happy birthday,